ja presne viem, prečo sa smeješ, lebo vyzerá to presne tak, ako si myslíš. Katastrofa. Nie, nie, to sú proteíny. Hnedá hmota na tanieri. To fakt vyzeralo ako... ako to. Neboj, chutiť to bude o mnoho lepšie. Ono to mali byť pôvodne guličky, babi. Ale tie ste už mali v polievke. Treba zmenu. Ale chuť je rovnaká taká, ako by mala byť, takže ja verím, že vám toto bude chutiť a som zvedavá na váš názor. Môžem povedať to slovo? No, povedz. Keď idem po lúke a vidím tie kôpky od kráv. Povedz to rovno, vyzerá to jak... Ale páči sa mi to, akože je to vtipné, je to fakt vtipné. A myslím si, že nikto nikdy ešte neservíroval niečo takéto. Že si veľmi originálna. A zakončená. Už slzy mi vyšli. Jaj, to vám bude mátať ešte dlho. No, je to proteínový puding s lieskovými orieškami a s čokoládou. Aha. A domáci vyrobený proteínový? A, no tak ako mesové guličky, tak aj proteínový puding kupujem. Nevytrápila sa veľmi nad tým dezertom. To si ju mala vidieť, keď chcela urobiť guľôčky. Lebo takto hodnotíme kupovaný produkt. Nie produkt od teba. No, ale je vytvorený, lebo keby to bol len proteínový guľôčky. Doma, pri gauči, sama, čo si pripravím za 3 minúty a jem. Alebo sa prejdeš po lúke. O mne sa hovorí, že ja zjem aj pocukrované takže... Keď si jedla tulipány, tak si myslím, že... Aha, tak je to sladké, ja zjem všetko, čo je sladké. Chceš povedať, že aj ten tulipán bol sladký? Viete, čo si myslíš, ale... Nehýbe sa to? Tak sa to nehýbe. No, je to úplne v pohode. Tak a čo? Veľmi som dúfala, že ten dezert tam nie je prilepený. Si ani neuvedomila. Drží aj orechy, drží. Babi, ale ono to má držať, lebo ono to išlo takto do mrazničky. Ono je to scelený produkt. Celkovo ľudia robia také fádne dezerty a tento bol proste vtipný.